Na zdrowie! Na zdrowie! Na zdrowie! Na zdrowie! Na zdrowie! Už by sme si to ale mohli povedať pašeračikovia do očí. Z očí. Do očí. Ale... Povedzme si to. Julo. No? Ja neviem, o čom ty už 2 hodiny točíš. Ja ti stále nerozumiem. Ale to není to pravda. Ty ma šališ. Ja? Ty ma šališ stále. Ja smiešne si to bol. Ja som ťa spodnal. Chápi, viete čo? A najradšej bude, keď si na to pripijeme. Na to si pripijeme. Je veľmi dobrý nápad, ukrajinský pašerák. Výborný nápad. Pripijeme si, možno je to... Ale možno je to aj váš posledný pripitok pred tým, ako vás dám do basy. Ale na to si pripijeme, na basu. Radšej by som otca videl krvácať. Bože, to je skoda. Na basu si pripijeme. Na basu. Čo sa tu deje? Mám tu na návšteve pašerákov Bohuš a práve sa mi ešte prizna si toho teraz prerušil. Julo, ty si opitý. Není som opitý. Nie, ja je trafím si nos. Aha, kto je tu opitý? Dosť. Fara nežiada putika, takže rozchod. Kto sa s kým rozišiel? Vy sa rozídete a hneď ty pôjdeš do postele, to je Sodoma Gomora. A kde je ten pes? Pes? Pes spí? Si spia. Pes je tichučko a spí. Vie, prosím vás, ešte ako sa odoberiete do vašich domovov, rád by som vám odobral pachovú vzorku. Môžete mi odozdať obu. Obu. Prosím, odozdajem ju. Obu. Na zdravie. Na obu. Brzda. Tá brzda píše. No, tak ja myslím, že otec Bohuš, ako my vám chceme poblahoželať, že zostávate tu u nás v Krivom a teda odchádzame. Áno. Chceli sme vám zagratulovať, že nejdete do tej Afriky. Ale ďakujem veľmi pekne. A na budúce, prosím, nenoste mi sem tento čertovský nápoj. Dobre? Pane Bože, jasné. Všetko dobré s pánom Bohom, otec Bohuš, s pánom Bohom. Všetko dobré. Julo! Áno. No, poďme. Prečo tu nie sú už zrazu? Teraz tu boli. Ale takýto malý kúsok mi chýbal, aby som ich mal na lopate. Veď ale to takto nikam nepostupujú. Ja to... Nevadí. Julo! Poriadku. Len sa to... Hýbe sa to! Ale...